Teraz vám ukážem, ako vymeniť zvršok na ventilu radiátora. Toto máme taký prípravok, ako volá sa Change Fix od firmy Hertz. Takto nasadíme, trošku, ako ste videli, povolili sme ako ten zvršok. Týmto vytočíme, tlakom vody vytlačí ten kus, zarujeme ventil, vypustíme vodu, odšrubujeme komoru i vybereme ten poškodený, zaseknutý kus. Vymeníme ho za nový, tiež od značky Hertz. Pozor, iné značky nepasujú. Dá sa vymeniť, ale potom nedá sa normálne. Ten ventil potom nefunguje správne. Musí byť im presne Hertz, aj ventil, aj zvršok, aj všetko. Potom to našrubujeme, otvoríme komoru, vypustíme vodu, odšrubujeme Change Fix od ventila. Potom to ešte doťahnem, aby to držalo, tesnilo, a je to hotové, vymenené parádne a funguje ďalej ešte ďalších 10-20 rokov.